Dobrý deň, dnes vám ukážeme, ako môžete premeniť svoj smartfón s Androidom na stroj na zarábanie peňazí. Pri každom zazvonení telefónu, prichádzajúcej SMS-ke alebo MMS-ke sa vám zobrazí reklama, za ktorú vám spoločnosť World GMN zaplatí 2 až 5 centov. Teraz si v praxi ukážeme, ako to vyzerá, keď vám niekto zatelefonuje a čo treba potom robiť. Na telefóne sa zobrazí reklama, ktorú môžete zrušiť tlačítkom Skip dole na spodu obrazovky. Reklama zmizne a vy môžete prijať alebo skončiť tento hovor. Keď hovor príjmete, tak vám spoločnosť pridáta 2 centy.